ľudičky, vítajte u dnešného videa. Samozrejme tu máme novú hru s názvom Schuboj Runaway. Proste utekáme z domu a kvôli rodičom, ako svojich rodičov, ako v naozajstnom živote mám rada, ale ako tu nechápem, je to Schuboj Runaway, to je nejaký asi chlapec, ktorý uteká z domu. Say hi to Hollyback Túto for me. hru už mám trošku precvičenú, lebo ju pozerám od mnoho youtuberov, takže ako ideme to skúsiť sa na to pozrieť zatiaľ na takú zoznamovaciu časť, samozrejme, takže ideme na to. Dobre, si pozrieme ukážku. Čo tu máme? A tady niekto stojí vonku. Andrej. Mami, môžem ísť vonku, môj kamarát je tu. Že či si dokončil svoje domáce. Áno, všetky urobil si, vraj, že tak mi ukáž proste žiacku. No tak. Že dostal 5 a že do učiteľky niečo nutil. To není dobrý deň. A že či sa chce hrať vonku, že sa môže hanbiť, choď sa učiť, nikde nejdeš. Dobre. Že dneska sa bude učiť. Že a uvidíme, že keď uvidím, že sa flákaš, tak uvidíš, že dostaneš poriadnu nakladačku. No, reklamy. 2000 years later. Dobre ľudia, takže reklama mi samozrejme skončila. Me doing homework, me and studying just don't go together. Ten chlapec by už mohol prestať s tým, ako sa volá Andrej. Baterka. Tam je asi na baterky. Ojojo. To 3. Nie? Tretia tu není. Dobre, máme tu veľa vecí. Máme tu nejakú nabíjačku. Tu pekný obrázok. Zapneme si samozrejme počítač. Treba získať heslo. To zistíme. Dá sa to nepnúť? Asi ne. Ne, ale počkať. Nevšimnú si to. Tí rodičia, počkaj, idem tu nájsť. Prídu ma náhodou kontrolovať ich extrém modoch. Extrém mody. Tu. Niečo tu je. Počkať, ale aké? Čo sa skladá to heslo? Napíšeme Andrew napríklad. Aha, rok narodenia. No a to môžeme zistiť podľa toho. No. Fotené tam píše po rusky 19.7.2010 a vek 8 rokov, že 2002, že by to malo byť Andrew a 2002 k tomu, že by? Jo, yes. To čo je tu hore za meteo? Dobre, asi nebude to, čo chceme. Sleep mod? Dobre. No dobre, neviem čo akože máme hľadať na tom počítači. Dobre, ako... Tu neviem nič. S nejakým kľúčom. Dobre, tu máme asi nejaké záležitosti. Podaj tu robia nejaké aktivity. Oni, tí rodičia. Tu je. Mamka, tu vraj máme čupieť. Veľmi dobre pamätám. A počkať. Vraj nám otvorí okno nejak. Keď zazvoníme. I'm coming. Prídeme tu. Že máme počkať. Hlavne, že nás nemajú vraj uvidieť. Musím si počkať, dokiaľ vyjde mamka. Dobre. Musíme ísť. I need to create a smoke screen. Zapnúť. Dobre, mamka už asi ide, tu asi ide poliebať kvietky, myslel som si. Teraz. A nejdeš náhodou mi otvoriť okno?
Nie chcela si toto náhodou? A počkať. A oco ide na toaletu. Ježišmária. Prečo? Prečo idú naraz? You rascal! Gotcha! Bože Come môj. on! Run 3 laps Ja som si už around the myslel, že house! hraj futbal. A ti čo to tam robí? Kuka? Pozrieme sa na to. To také jumpscary tu sú. Ako on hovorí, že you rascal, I ale hate running. ako... Má tu nejakú televíziu, som tam videla gauč. The next day. To je ešte stále tu. Som si myslel, že akože už som tam... Good job! Now go study quickly! Dobre, máme tu druhú šancu. To bolo také trošku, no, námoká. Otvorila nám okno. No samozrejme, že nie. Olej, čo potrebuješ? Wait a minute. Jasné, že počkaj. Tomorrow. Vidí vonku. Cic. Oco, nič, nie? Dobre. Že vyzerá to... Here we go again. Je... Oh damn! So much Jo. smoke! Až má ísť asi otvoriť, že... Okno vraj. Netuším vôbec. Come on, come on, come on, come on! Už máme maj... Otvorila nám mamka okno. To je napríklad super. Treba mi ísť po hadicu. Naplniť tento barel. Zistíme, čo tam je. I'll go check. All right. I have to water the plants. Bože môj, mamka ide umývať kvietky. Si tým moc riskuje. Otvorím to. Tak tam ešte nejde. Oops. I need to get back to my room quickly. Všimne si to. I hope I haven't forgotten anything. Jo. Bože! Počkať. Čo sa tu stalo? Nič, mami. Mamka ešte povie. Vy ste nejaký dneska bez nálady. Ja blbá som. Mamka to je. Co tu zapadne? Nešiel čúrať. Musím ísť teraz tu. Dať psovi naviesť. Musí zobrať toto. Teraz prejsť po hadicu. Jasne. Už mamka nepôjde teraz. Vyštieme tu. Je to. Čo tam je? Už nevidím. Čo tam je?
každú dobu chodí polievať. Yes. Okay, tu získal som samozrejme nejaký sprej ľudia. Táto také jumpscary som nečakal až. Počkaj, nedám? No jasné. S tou nakrivenou hlavou sa ma to strašne hodí. Čo budem hovoriť? To heslo viem, kde je, ale ako... Is that noise coming from bedroom? I need to hide somewhere quickly. To go water the plant. Oh, you little No, tak. brat! No, ja som to vedel. Do 20 squats No dobre, quickly. ľudia, toto One. bolo asi všetko pre dnešné video zoznamovacie. Takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme samozrejme u ďalších